Vítajte pri prvej časti Peter Pál Show. Hneď na začiatok musím povedať, že médiami prebehla správa, že Marcinova talkshow kopíruje talkshow Jimmyho Fallona. Ja sa ho musím zastať. Marcin nepotrebuje nikoho kopírovať. Sám napísal pár originálnych scenárov. Pre príklad uvádzam niektoré z jeho filmov. 8 statočných. Bojovali, ako keby ich bolo 7. Zachráňte Marcina. Marcina dokáže zachrániť iba 12-ročný chlapec, ako jeho cieľová skupina. Marcinov zoznam. Dráma o mužovi, ktorý stratil to najdôležitejšie. Nákupný zoznam, čo mu dala manželka. Fico chce od Talianov 500 miliardy a oni chcú od nás 600 miliónov eur. Túto situáciu bežní ľudia volajú vzťahová kríza. Ale ich spoločné stretnutie muselo zmeniť ich pohľady na toho druhého. Lebo po stretnutí povedal šéf NLU na adresu Fica toto. Môžem akurát povedať, že Robert Fico je dobrý chlapík, páči sa mi. To asi vysvetľuje, prečo Robert Fico a šéf NLU chcú vydať spoločný kalendár. Nám v redakcii sa podarilo získať prvú fotku. V novinách som sa dočítal, že Eva Farná ruší na Slovensku koncerty. Jej fanúškovia sa pýtajú, prečo ruší koncerty. A zvyšok Slovenska sa pýta, kto je Eva Farná? Pápež volal mužovi v Taliansku a ten mu dvakrát zložil telefón. O to šokujúcejšie je zistenie, že pápež sa mu chcel ospravedlniť za to, že mu zavadzal vo výhľade na rýchlo a zbesilo 7. Kim Jong-un vyšiel na najvyššiu horu krajiny iba v lakovkách a v obleku. Výprava sa konala v sobotu do poludnia. Keď sa na to spýtali Kim Jong-una, povedal, bol by som tam aj rýchlejšie, ale zomrel jeden z horských nosičov, ktorý ma tam niesol. Veľa ľudí si myslí, že to bol podvod, ale Kim Jong-un je známy tým, že zverejňuje fotky zo svojich expedícií. Tu sú ďalšie z nich. Táto má názov Kim sa potápa v Marianskej priekope. Ďalšia fotka sa volá Kim na Eiffelovke. A posledná fotka má názov Kim na slnku. Inžinier z americkej univerzity pracuje na tom, aby krídla lietadiel pripomínali kožu jedovatých žiab. Čiže ak na budúce budete letieť týmto lietadlom a nebudú vám chcieť naliať ďalší drink, stačí otvoriť okienko a olízať krídlo. Táto správa sa dokonca dostala na titulku magazínu Mladý feťák. Poďme si spolu prejsť články, ktoré tam majú. Takže prvé je tu. Jarný intox. Ďalej máme drogové trendy na leto. Je tu aj rozhovor s renomovaným dílerom drog. A nakoniec tu máme 7 drog, ktoré vám pomôžu schudnúť do väzenských plaviek. A teraz posledná správa. Britskí biológovia skúmali, ako vyzerá smrť a zistili, že má modrú farbu. Strana SDKU, ktorej slogán je Modrá je dobrá, na toto oznámenie pohotovo zareagovala. Založila firmu SDKU pohrebné služby. Ja mám dokonca už aj návrh ich prvého letáku. Pridajte sa k nám už dnes. SDKU pohrebné služby. Pre bývalých členov množstevná zľava. Od nás ešte nikto neodišiel. To bolo na dnes všetko a teším sa na vás v ďalšej časti Peter Pál Show. Dovidenia.